A môžete teda aj uvieť príklad, že kde sa to prejavilo pri aj násilnej trestnej činnosti? Poviem jeden z príklad, týka sa to množstva násilných trestných činov, ale poviem to pri jednom príklade. Pri trestnom čine lúpeže hrozí páchateľovi trest odňatia slobody na 7 až 12 rokov, keď niekoho lúpi a keby skutok spáchal do 5. augusta, teda do obdobia pred novelou, tak tam by stačilo, aby tá škoda bola 2660 eur. Tak by bol obvinený z lúpeže, hrozil by mu 7 až 12 rokov. Nasledujúci deň 6. augusta to vyletelo z tých 2660 eur na 20 000 eur. To znamená, že keby aj niekto za 15 000 eur, poviem to na príklade, 1. augusta 2024 by niekto olúpil inú osobu a odsúdzil by jej veci za 20 000 eur, teda odsúdzil by jej za 15 000 eur, tak by jej hrozilo tej osobe 7 až 12 rokov. Od 6. augusta sa to zmenilo a nám trestný zákon hovorí, že my musíme použiť zákon, ktorý je pre páchateľa priaznivejší a on by išiel zo sadzby 7 až 12 do sadzby 3 až 8. To znamená, to je obrovský rozdiel. A ja sa pýtam, že ten poškodený by prečo mal trpieť? Lebo pri sadzbe 3 až 8 rokov to môže byť aj podmienečný trest. Aj peňažný trest. Ale pri takejto sadzbe 7 až 12 súdy spravidla ukladali nepodmienečný trest. A takéto trestné činy sú aj ďalšie. A preto mám s tým výhradu. No, my máme konkrétny príklad a týka sa to zrejme, spomínate ten paragraf 33a, ktorý ste teraz spomínali, vlastne, že ten súd má postihnúť páchateľa menej citeľne, ak je to možné. Je to konkrétne človek, ktorý bol napadnutý, strážil jednoducho jeden priestor jednej firmy ako SBS-kar, bol napadnutý páchateľom, ktorý už bol v podmienke za násilnú trestnú činnosť a napriek tomu tento páchateľ opäť dostal iba podmienku a 200 hodín verejnoprospešných prác. Dotyčný človek, ktorý mal zdravotné problémy, mal zlomeniny na tvári, teraz má pocit, že sa mu nedostalo tej spravodlivosti v tomto celom. A bez toho, že by som poznal prípad, vôbec ho nepoznám, vy ste to povedali všeobecne, ľudský tohoto človeka chápem, tohoto poškodeného, pretože za takýto delikt dostať takúto smiešnú sankciu, tak to je jeden z tých dôvodov, prečo hovorím, že keď robíme zmeny právnych predpisov, v tomto prípade trestného zákona, my musíme množstvo vecí zvážiť. A to sa nedá urobiť len z večera do rána, ako bola novela trestného zákona. A ja viem, že vy sa nerád vyjadrujete ako ku konkrétnym prípadom, nechcete ich komentovať a najmä keď to nie je pravoplatne skončené, ale predsa len tým, že je to aktuálne, pred niekoľkými dňami už špecializovaný trestný súd v prípade práve ex-policajta Kučerku rozhodol tak, že ten pôvodný trest tých 10 rokov teraz skončil 5 rokmi domáceho väzenia. Rátal zákonodárca podľa vás s tým, že môžu vzniknúť až také rozpory pri tých trestoch? No to je otázne, pretože ono skutočne prichádza k takýmto zvláštnym situáciám a celý ten pocit taký negatívny u mňa umocňuje ešte jedna skutočnosť, že mnohé z týchto prípadov nie sú otvorené, pretože by boli uložené nezákonné tresty. Tie boli zákonné uložené. Teraz hovorím všeobecne, nie vo vzťahu ku konkrétnemu prípadu. Ale tam je problém v tom, že tam sa tieto prípady otvárajú kvôli tomu, že tam bol uložený trest prepadnutia majetku. A je viacero takých prípadov, aj mediálne známych, kde sa to otvorilo. Áno, vinu im súd ponechá. Neskončia, že oslobodením spod obžaloby. Sú vinní. Ale on už im aplikuje na podklade paragrafu 2 odsek 1 trestného zákona, časovej pôsobnosti trestného zákona, miernejší trest. Viete, a toto je to, že sa otvárajú prípady zákonne skončené, ale už sa v tom novom konaní, i keď sa ten prípad len šťastí otvorí,
ukladajú nové tresty a oni sú diametrálne, ale že diametrálne odlišné. No a môžem uvieť ďalší príklad, o ktorom vieme, napríklad pri drogovej trestnej činnosti. Z tých 20 a 15 rokov napokon páchatelia šli na 12 a 10. Áno, ja dokonca som videl jeden rozsudok, čo ma úplne šokovalo, že tam bolo okolo 500 gramov marihuany. No podľa starého zákona by to bolo 10 rokov. A tam súd aplikoval novelu trestného zákona, uložil podmienečný trest a potom bolo podané odvolanie správne prokurátorom a tam krajský súd uložil nepodmienečný trest odňatia slobody. Ale tiež len nejakých necelé 3 roky alebo 3-4 roky, že to nebolo niečo veľké. Že my sme skutočne, tá novela nie je zvládnutá aj z toho dôvodu, že my sme išli z jednej strany, ja tomu hovorím, že od jednej steny k druhej strane, alebo od jedného mantinelu k druhému, že miesto toho, aby sme išli postupnými krokmi, aj s tou škodou, aj s trestnými sadzbami a upravovali to postupne, tak my sme išli skutočne z veľmi prísneho trestného zákona, voči ktorému som mal aj ja výhrady, šťastí, tak my sme išli úplne do liberalizovaného. To sú úplne, tie nožnice sú veľmi otvorené a to nie je dobre. Máme, tak povediať, s nadsázkou najliberálnejší trestný zákon v Únii teraz? Neviete, skúmali ste? No, myslím si, že, priznám sa, neporovnával som to, ale jednou myšlienkou ste mi nahrali na smeť, lebo môj blízky spolupracovník, pán profesor Strémy, bol na univerzite v Rakúsku a potom mi volal a hovorí, že predstavte si to, že v Rakúsku je trestným činom to, keď odsudzíte trebárs noviny za 1 euro. A že oni nechápali, že prečo to je u nás 700 euro. Že oni to dosť nedokázali pochopiť. To znamená, ja sa dostávam k tomu, čo chcem povedať, že je neduhom slovenskej legislatívy, a nie len tejto novely, ale aj iných zákonov, a to už je veľa, veľa rokov, že my niečo vylúpneme z tej zahraničnej úpravy, ale my nepozrieme, že či tá zahraničná úprava nemá tam aj nadväzujúce ustanovenia. A potom sa dostávame k absurdnej situácii, že v Rakúsku je odsúdenie novín, alebo potravín, alebo drogistického tovaru za 1 euro trestným činom, u nás je to len priestupok. To znamená, že ja som vždy za tú cestu postupnú. Aj my, keď sme robili tú Karasovú novelu, napríklad sme si povedali, že ideme postupne. Napríklad trestné činy korupcie sme vôbec ničom nechceli novelizovať. Ani z hľadiska trestných sadzieb, ani z hľadiska premlčania. Lebo sme povedali, je to tak závažné, že toto nemôžeme pustiť. Vôbec sme tej komisii neuvažovali o premlčaní trestného stíhania. To je doteraz pre mňa niečo nepochopiteľné, prečo to otvárali, lebo taká požiadavka aplikačnej praxe nebola. Ja som bol 30 rokov plus prokurátorom a každý rok som mal 10 prednášok, ale nikto mi nič nepovedal k premlčaniu trestného stíhania. A to som prednášal prokurátorom, sudcom, policajtom, advokátom. A my sme tu proste urobili jednu novelu, treba povedať, však to sa vie, že ona bola vládou schválená 6. decembra 2023 a mala byť účinná 1. januára 2024. Tak kto rozumie trestnému právu a nie je to diletant, alebo nemá iné problémy a rozumie prakticky, tak robiť niečo 6. augusta a musí to prejsť cez parlament a účinné 1. januára, tak to boli komplet nereálne termíny. A potom si určite pamätáte, že vo februári bol predložený pozmeňovací návrh k tejto novele, lebo novela mala asi 66-67 strán a ten pozmeňovací návrh mal 22 strán. Tak to sa takto tu robia zákony. Lebo my sme to urobili úplne naopak, že schválila sa novela vo vláde, išla do parlamentu a bola diskusia. Miesto toho, aby najskôr bola diskusia k tým zmenám,
Tak oni sa odvolávali aj na to, že vychádzali aj z tej pôvodnej novely a tak to nie je pravda. To nie je pravda. Ja si pamätám, lebo som to spravodajsky pokrývala, že naozaj tam tá komisia pri tej novele, ktorú pripravoval minister Karas, tak naozaj bola veľmi početná, tam boli desiatky ľudí. 110 alebo 115, tam bolo odborníkov, boli sme rozdelení, ale to nie je pravda, že prebrali našu. Ja vám poviem jeden príklad, ktorý svedčí o tom, že kto toto tvrdí, tak zavádza. My sme napríklad upravili tam takú možnosť, že keď niekto je prvýkrát odsúdený za prečin, to sú také drobné krádeže, sprenevery, podvody napríklad, tak takéto osobe nemožno uložiť podmienečný trest alebo nepodmienečný trest. Lebo sme chceli tie alternatívne tresty a oni toto neprevzali. Drogové trestné činy neprevzali, ale aj iné. A o čom niekto hovorí, keď my sme premlčanie vôbec neotvorili, ani korupciu, tak to čo chceli opisovať. Takže by som sa chcela vrátiť k tomu. Asi toľko k tomu. K tým trestom prepadnutia majetku. Ono to má teraz dôsledky nielen tie, že vlastne sa otvárajú na novo tie kauzy a naozaj sme si hovorili o tom, že nerozumieme, či už tá úľava nie je vôbec to, že ten majetok neprepadne, ale ešte tam tie tresty aj výrazne klesajú podľa novely. Ale či vôbec je teraz možné ten trest prepadnutia majetku v praxi uložiť, pretože tam musí byť splneno viacerých podmienok a jedna z nich je škoda na tých 650 000 eur a zároveň to nesmie nejako závažne postihnúť rodinu páchateľa. No zrejme, keď vám niekto siahne na majetok, asi tú rodinu to postihne. Tak či vôbec v praxi je takýto trest ešte vykonateľný? Priznám sa, alebo ja osobne odhadujem, že počet tých prípadov, kedy sa za rok alebo za pol roka uloží tento trest, nebude dvojciferných čísla, bude maximálne jednotkových číslach. Za rok 2024 to bolo 9 podľa našich zistení. Presne si vidíte, ani sme o tom nehovorili spolu a trafili sme sa. To znamená, že tento trest sa stáva prakticky málo uplatniteľný. Nechcem použiť slovo, že nemožný, ale málo, lebo to je len 9. A tam je potrebné, aby aj polícia, aj prokuratúra, a viem, že na tom robia, skúmali skorej podmienky pre ochranné opatrenie, zhabanie časti majetku, a preto finančné vyšetrovanie, lebo to, čo hovoríte, to mi indikuje to, že máme v paragrafe 119 trestného poriadku uvedené, že čo je predmetom dokazovania a tiež aj finančné vyšetrovanie. No ale my, keď tie inštitúty nemôžeme využívať, tak potom si kladieme otázku, že potom ako chceme postupovať. A kde sa v tomto všetkom ocitli obete trestných činov? No, obete trestných činov, tam jedno ustanovenie majú, myslím, že v paragrafe 34 odsek 6 trestného zákona, kde je uvedené, že má sa vždy prihliadnúť na oprávnené záujmy poškodeného, ale ďalej sa nejde. Lebo treba si uvedomiť aj to, že napríklad väčším sformalizovaním trestného procesu hrozí to, že tí poškodení budú opätovne vypočúvaní, budú stigmatizovaní. To je prvý mínus. Druhý, časť škody alebo časť trestných činov budú len priestupkami. Druhé poškodenie. A oni sa v rámci priestupkového konania majú malú šancu, až by som povedal temer nemožnú, aby ten ich nárok bol uspokojený. A bolo by veľmi zlé, keby to poškodení pochopili tak, že ja radšej nepodám trestné oznámenie, lebo môže to viesť aj takéto pasivite, že sa nebudú podávať trestné oznámenia, veď keď to je priestupok, aj tak tú škodu nedostanem. A to nie je dobre, pretože to potom môže povzbudzovať práve tých páchateľov, začnú malými krádežami, drobnými prečinmi a potom prejdú do vyšších. Lebo ako sa hovorí na Slovensku, s jedlom rastie chuť. A vy máte reálne obavu, že by Slovensko sa mohlo stať krajinou atraktívnou pre zločincov? No ja si veľmi želám, aby to nebolo, pretože to by bolo pre nás veľmi zlé, pretože u nás počet tých trestných stíhaní klesá. To znamená, že za ostatné roky, aj pred novelou klesalo. To znamená, ako keby to svedčilo o tom, že šťastí tá trestná politika bola dobrá, že
odradzovala tých páchateľov trestných činov. Ale dnes sa dostávame do úplne opičného extrému a ten extrém spočíva v tom, že policajti mi signalizujú, že prudko klesá počet trestných stíhaní. A to nie je dobre, pretože potom sa musí aj polícia zaoberať tým, že či stráca akcie, schopnosť, alebo či tí poškodení rezignujú. Ale prudký pokles trestných stíhaní, očistených o tie drobné krádeže, sprenevery a podvody, to nám nevytvára dobrý obraz o Slovensku, pretože nemám dojem, že by sa bezpečnostná situácia na Slovensku zlepšila. A teraz poviem niečo úplne iné. Niekedy na jar som mal prednášku a od policajtov som sa dozvedel, že veď chýbalo ich, neviem, aký je teraz reálny stav dnešnému dňu, a 4. augustu 2025, ale viem, že na jar chýbalo 4 000 policajtov. A bola jedna hliadka v obvode a keď bol spáchaný trestný čin, tak nedokázali tie ostatné, museli sťahovať hliadky z iných okresov. To znamená, že kto bude odhalovať tú trestnú činnosť? Lebo to vždy začína na polícii. To nebude ani prokurátor, ani sudca odhalovať. A potom my by sme mali uvažovať, áno, tam je zhoda naprieč aj politickým spektrom, aj spoločnosťou. Treba navýšiť počet policajtov. Ale vám môžem povedať, že tí policajti, ktorí sú vyšetrovatelia policajného zboru, alebo tí poverení príslušníci, čo pracujú na obvodných oddeleniach o trestných činoch do 3 rokov, tak povedali mi už viacerí, ja už mám presne vypočítané, kedy sa blíži ten minimálny počet odpracovaných rokov, keď to bude odchádzať do civilu. Že také množstvo vecí na nich tá novela preniesla, ktoré predtým nemali, že nevedia sa s tým vysporiadať, sú znechutení, frustrovaní z práce. A teraz tej frustrácie sa pridáva aj ten fakt, že prichádza k premlčaniu trestného stíhania. Viete, to sú kauzy, kde niekoľko rokov a skončí to tým, že sa zastaví trestné stíhanie. Ale veď ten policajt tomu venoval stovky, tisíce hodín, aby to zdokumentoval, aby to pripravil, sformalizoval. A teraz to skončí zastavením. A toto je tá frustrácia, o ktorej sa nehovorí. A to je tá nenaplnenosť zmyslu tej práce. A to by bolo... A sú obvodné oddelenia, kde sú príslušníci s minimálnou praxou a nemajú sa od koho učiť. A keď títo starší mi hovoria, že zvažujú odchod, to nie je dobre, pretože musíme nielen doplniť ten personálny stav policajného zboru, čo vidím, že je aj vízia prezídia policajného zboru, ale my musíme aj také zákony dať, aby tí policajti pod ťarchou formalizovaného procesu nepadali. Teraz sa chcem spýtať aj na Európsku prokuratúru. Dosť sa to zviditeľnilo práve s kauzou tých dotácií prideľovaných z PPA. Tak zistili sme, že vlastne minimálne pred niekoľkými týždňami to bolo minimálne 30 vecí, ktorými sa v súvislosti s týmto zaoberalo. Celkovo možno aj viac prišla táto Európska prokuratúra do pozornosti bežných ľudí. Ako nám ona vlastne teraz pomáha? Aká je jej úloha? Je dobre, že táto Európska prokuratúra po tých všetkých zmenách, ktoré boli na USP a na NAKE vlastne existuje ešte? Pomáha to nejako vyvažovať? Ja veľmi pozitívne vnímam úlohu Európskej prokuratúry. A teraz dáme konkrétne údaje na stôl, pretože nerad hovorím o všeobecných veciach, ja mám rád fakty. Tak len pre vašu informáciu chcem povedať, že Európska prokuratúra, alebo tí európski prokurátori, ktorí pôsobia na Slovensku, tak oni zaznamenali za ostatné obdobie, myslím, že 140 prípadov majú aj 1 miliardu eur. A to je mimo PPAčky. Sme na 5. mieste v rámci tých členských štátov Európskej únie, ktoré sú v Európskej prokuratúre. To je najpozitívnejšie pre mňa osobne, čo vnímam od 6. augusta minulého roku, kedy nadobudla účinnosť novela trestného zákona, že Európska únia a
Európska prokuratúra, vrátane tej, ktorá pôsobí na Slovensku, akcelerovala svoju činnosť. Tá 1 miliarda, to sú všetky prípady, ktoré momentálne vyšetrujú áno, na Slovensku. aj to 140 vecí a to je mimo tých vecí, ktoré sa týkajú PPA, poľnohospodárskej platobnej agentúry a podľa mojich vedomostí, alebo očakávam, že v priebehu krátkeho obdobia aj týchto veciach sa rozhodne. To znamená, to je pre mňa signál, pretože ja som privrženec Európskej únie, aj keď si uvedomujem tie rizika, aj tie nedostatky, ktoré sú tam, že toto je cesta Slovenska. Európska prokuratúra, potom rešpektovanie právnych predpisov Európskej únie, čo podporujem aj tým, že generálny prokurátor 15 trestných vecí zrušil cez 363, len vďaka tomu, áno, zrušil to, kde bolo zastavené trestné stíhanie, a len vďaka tomu, že tam našiel súvislosť medzi európskymi peniazmi a trestnými činmi, ale keby nebolo tohoto, tak 15 vecí by bolo navždy skončených. Keď sa rozprávame už o Európskej únii, tak Európska komisia nás veľmi nepochválila ani tento rok. Stále má pocit, že tá korupcia sa na Slovensku vyšetruje nedostatočne a sú tam ešte aj ďalšie iné výčitky, napríklad, ktoré sa týkajú skráteného legislatívneho konania alebo aj premlčania tých veľkých prípadov. Aké zrkadlo nám to teda nastavuje? No, nie je to príjemné čítanie. Ja som si tú správu o právnom štáte prečítal. Nie je to príjemné, no musím povedať jednu vec, že viacero z tých vecí, ktoré tam Európska prokuratúra napísala, podporuje aj to, čo som tvrdil už v minulom roku, potom ako novela nadobudla účinnosť, napríklad vo vzťahu k premlčaniu trestného stíhania aj vo vzťahu k trestným činom korupcie, pretože Európska únia to úplne prirodzene sleduje. A keby sa tie moje informácie, ktorými disponujem, potvrdili, že to úplne rapidne zletelo dole počet nových trestných stíhaní za korupciu, tak Európska únia sa bude pýtať, a my čo povieme? Že tu korupcia nie je? To hádam nikto nechce tvrdiť, to je príčetný. Možno sme sa za rok polepšili. No, tak ja sa taký dojem nemám a bodaj by som sa mýlil, želám si, aby som sa mýlil. Ale ja len tu chcem povedať, že mne osobne tak aj to vychádza, že taká určitá personálna poddimenzovanosť vyšetrovateľov policajného zboru, ktorí sa koncentrujú alebo špecializujú na trestné činy korupcie, vrátane analytických pracovníkov. To mi chýba, lebo tiež myslím, že v tejto správe som si prečítal, že 49% podnikateľských subjektov hovorí, že obrovské množstvo korupcie sa pácha v súvislosti s verejným obstarávaním a že korupcia pri verejnom obstarávaní znemožnila, aby boli úspešní v rámci verejného obstarávania. A to je ten signál, ktorý Európska únia zvažuje. A nezvažuje len Európska únia, ale zvažujú aj podnikateľské subjekty, lebo je úplne logické, to nehovorím nič nové, to len pripomínam, že presne, že každý si kladie otázku, dobre, ako ten štát chráni moje záujmy v tom konkrétnom štáte, lebo keď sem príde podnikateľský subjekt, tak to nie sú peniaze Európskej únie, to sú konkrétneho subjektu. A keď si to prečítaš a položí si otázku, a mu to advokáti alebo iní odborníci, ktorí sa venujú trestnému právu, prípravy, analýzy, on povie, a prečo sú inak chránené peniaze Európskej únie a inak tých subjektov u vás? Potom sa opýta, aká je efektivita, keď zistí, že málo špecialistov, keď zistí pokles trestnej činnosti. Veď treba si uvedomiť, dnes je svet otvorený, dnes si otvoríte počítač a vidíte, čo sa deje v Austrálii a kdekoľvek na svete. Európe, Spojených štátov amerických a tak ďalej. A oni si tí ľudia tie otázky kladú. A vy si myslíte, že Európska prokuratúra sa nebude pýtať, alebo Európska komisia, že prečo to takto padlo? A čo povieme? Lebo treba vychádzať z toho, bez toho, že by som povedal svoj názor, že po novele trestného zákona
bude potrebné povedať, že koľko je počet tých trestných stíhaní, ktoré začali po novele. Nie to, čo bolo pred novelou. To je dôležité, áno. Vedú sa trestné stíhania, premlčali sa, dobiehajú. Ale dajte na stôl nové, čo sú od 6. augusta. A aké sú to prípady? To znamená, že to súvisí aj s tým, aká je efektívnosť prípravného konania v Slovenskej republike. A keby sme to chceli uzavrieť, našli ste na tej trestnej novele aj pozitívne veci? Určite sú tam aj pozitívne veci, niektoré som už naznačil. To je napríklad zníženie tých príliš prísnych trestov, ktoré bolo ozaj neprimerané. To sme mali snad najprísnejší trestný zákon, alebo jeden z najprísnejších trestných zákonov Európskej únie. Pozitívne je aj to, že tá škoda, ktorá bola stanovená 1. januára 2006, kedy trestný zákon nadobudol účinnosť, bola 266 eur, že sa zvýšila. To je správne, to sme chceli aj v Karasovej novele. Ale nevieme, prečo sa to zvýšilo na 700 eur. Lebo my sme si urobili cenovú kalkulačku a nám to vyšlo na 485-86 eur. My sme to dali na 500, teraz sa to zvýšilo na tých 700 a 1 cent. Takže je tam množstvo aj podozrivých. To je dobré, že máme podozrivého v trestnom poriadku. Že viacero vecí sme tam zaviedli správne, ktoré sa súvisia aj s rámcovými rozhodnutiami o práve na obhajobu a tak ďalej. Že sú tam pozitívne veci, ale tie pozitívne veci sú spravidla, nie sú dotiahnuté. Že keď tam máme podozrivého, aby sme povedali, že je tá výpoveď použiteľná aj v súdnom konaní a zjednodušiť to, tak jednoducho nemyslelo sa. Alebo napríklad, viete, je absurdný stav taký, že súd vydá trestný rozkaz, obvinený podá odpor a súd opätovne rozhoduje o prijatí obžaloby. A tomu sudcovia nerozumejú. Potom je dosť taká diskutovaná otázka to vydávanie tých predbežných príkazov na umiestnenie obvinených do zdravotníckeho zariadenia. Tam to chápem pozitívne vo vzťahu k tým prípadom, keď niekto je vo väzbe, lebo tam boli problémy aplikačnej praxe pred novelou. To áno, to je pozitívne. Ale zase sme to nedotiahli vo vzťahu k zadržaniu. Tam zase signalizujú mi problémy. Že proste každé možné pozitívum je ako keby nadväzuje, nechcem povedať, že je vyvážené nedostatkom. A to je dôsledku toho, že nebolo tam kvalitné pripomienkové konanie s tými, ktorí tie zákony realizujú. S prokurátormi, so sudcami, s policajtmi. A toto tam chýba. Lebo viete, veľa vecí vyzerá na papiere dobre. Alebo aj poslanci, keď to schvaľujú texty zákonov, tak schvália ho, ale oni nevidia, mnohí z nich nevidia tie dosahy praxi. Ale ja tie dosahy praxi vnímam prízmou toho, že chodím na tie prednášky a ja sa na prednáškach nezaoberám kritikou novely, ale hľadaním toho, ako sa to dá riešiť. Aj na tomto mieste by som chcel veľmi pozitívne vyzdvihnúť trestnoprávne kolégium Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktoré 28. novembra minulého roku prijalo 3 stanoviská, veľmi podstatné, ktorým rieši aplikačné problémy. Ale mnohým sa dalo predísť a nemuseli spôsobovať to, že inak sa vykladá právo v Bratislave, inak vo Svidníku. No, obrazne povedané. To asi bez nejakej ďalšej